Tak, Alenka moja, nech ťa pán Božko živí. Ďakujem. No ale hlavne nech ťa živí Dušan, teda aj keď nevieme, čo bude ďalej však. A tuto sme ti doniesli banánovník, lebo ja som sa dočítala, že rezané kvety sa vozia až tak, kde z Afriky. Ja, a Stella objavila Ameriku, teda vlastne Afriku, takže naštepila. Je krásny, mami, ďakujem. No a tu máš ešte odo mňa vínečko z oblasti San Emilio. Ale vlastne to je jedno, aj tak tomu nerozumieš. No a ešte toto moja. Nech sa ti páči. Ďakujem. Čo to je? To som nečítala. No, chceli sme ti kúpiť celú edíciu, ale povedali sme si, že postupne. Tak jasné. Smrť na Nile, to som čítal. Čítal? Takú detskú obrázkovú verziu, alebo čo? Nie, normálnu knihu som si kúpil. Mali sme na letisku prestoj, tak tuším, v angličtine to bolo. A dokonca v angličtine si to prečítal. Hej. A o čom to v tej angličtine bolo? Jedna baba, myslím, vyšla na návštevu k svojej sesternici, tam jej prebrala frajera a potom odišli spolu do Egypta na medové týždne. Sknite si. No, áno, tak toto je základná premisa. A všimnite si ten zlom hneď v úvode, však? No, no, áno, a ona sa im vyhrážala, oni potom pred ňou utekali, ano. Po tých pyramídách a tam aj skaly po nich hádzali. Áno, kameň, áno. Linet potom zavolala Puarta, ktorý sa k ním pripojil na lodi, aby ich zbavil tej bláznivej Jacky. No, však veď to už sa plavili potom Nile, preto sa to bola smrť na Nile a tam ju aj zabili. Tú babu, tú jeho ženu a ešte aj jeho postrelili do nohy. A podozrievali Linet. No však jasné. A bola hlavnou podozrivou, pretože sa postrelil tou istou pištolou, ktorou zabili tú bláznivú Jacky. No a tú pištol potom vylovili z tej rieky, z toho Nílu. Áno. A bola zabalená... Bola zabalená v nejakom ženskom svetri. Nie. Čo nie? Akože nie? Nie, bola zabalená... Počkajte. Šál. Áno, v šáli, presne. Vidíš, Alenka, v dnešnom svete nemôžeš veriť nikomu. Super. Ahojte. Ahojte. Ahoj. Smrť na Nile? Ty si to tiež čítal? To je o tých dvoch ženských, čo si prebrali frajera a on potom nakoniec jednu z nich zabil. Jasne. Áno, presne. Nie, nečítal, len kamoška mala o tom referát, tak... Ďakujem, chlapci. Ja teraz nebudem pár noci spať. Od zrušenia, ako to dopadne.